Could I try this on? Mohol by som si to vyskúšať. Mohol by som si to vyskúšať. Could I try these shoes on? Mohla by som si tieto topánky vyskúšať. Mohla by som si tieto topánky vyskúšať. Do you want to try it on? Chceš si to vyskúšať. Chceš si to vyskúšať. Do you want to try them on? Chcete si ich vyskúšať. Chcete si ich vyskúšať. What size are you? Akú máš veľkosť? Aká je vaša veľkosť? Akú máš veľkosť? Aká je vaša veľkosť? Do you have this in a size 8? Máte to vo veľkosti 8. Máte to vo veľkosti 8. Where's the fitting room? Kde je šatňa? Kde je montážna miestnosť? Kde je šatňa? Kde je montážna miestnosť? Have you got this in a smaller size? Máte to v menšej veľkosti. Máte to v menšej veľkosti. Have you got this in a larger size? Máte to vo väčšej veľkosti. Máte to vo väčšej veľkosti. Is that a good fit? Je to vhodné. Dobre sa to hodí. Je to vhodné. Dobre sa to hodí. It's much too small. Je príliš malý. Je príliš malý. It's a little too small. Je to trochu príliš malé. Je to trochu príliš malé. It's a little too big. Je to trochu príliš veľké. Je to trochu príliš veľké. It's too tight. Je to príliš tesné. Je to príliš tesné. It's very loose. Je to veľmi voľné. Je to veľmi voľné. It doesn't fit. Nesedí to. Nehodí sa. Nezapadá. Nesedí to. Nehodí sa. Nezapadá. How do they feel? Ako sa cítia? Ako sa cítia? Do they feel comfortable? Cítia sa pohodlne. Cítia sa pohodlne. It suits you. Sa vám to hodí. Vyhovuje vám. Sa vám to hodí. Vyhovuje vám. Is this the only color you've got? Je to jediná farba, ktorú máte. Je to jediná farba, ktorú máte. What do you think of these? Čo si o nich myslíte? Čo si myslíš o týchto? Čo si o nich myslíte? Čo si myslíš o týchto?
I don't like the color. Nie páči sa mi farba. Nie páči sa mi farba. What are these made of? Z čoho sú vyrobené? Z čoho sú vyrobené? Are these washable? Sú tieto umývateľné. Dajú sa umývať. Dajú sa prať. Sú tieto umývateľné. Dajú sa umývať. Dajú sa prať. No, they have to be dry cleaned. Nie, musia sa chemicky čistiť. Nie, musia sa chemicky čistiť. I'll take it. Vezmem to. Beriem to. Vezmem to. Beriem to. Small. Malé. Malý. Malá. Malé. Malý. Malá. Medium. Stredná. Stredná. Large. Veľké. Veľké. Extra large. Extra veľký. Extra veľký. Clothes. Oblečenie. Šaty. Odevy. Oblečenie. Šaty. Odevy. Pajamas. Pyžamo. Pyžamo. Boots. Topánky. Čižmy. Obuv. Topánky. Čižmy. Obuv. Coat. Kabát. Srst. Srsti. Kabát. Srst. Srsti. Jacket. Bunda. Bunda. Dress. Šaty. Obliekať. V šatách. Šaty. Obliekať. V šatách. Hat. Klobúk. Má. Blesku rýchle. Klobúk. Má. Blesku rýchle. Jeans. Jeansy. Rifle. Jeansy. Rifle. Shirt. Košele. Košeľu. Košele. Košeľu. Shoes. Topánky. Obuv. Topánky. Obuv. Pair of shoes. Pár topánok. Pár topánok. Skirt. Sukně. Sukňu. Sukně. Sukňu. Sweater.
Sweter. Svetre. Sweter. Svetre. Trousers. Nohavice. Nohavice. Pair of trousers. Pár nohavíc. Pár nohavíc. T-shirt. T-shirt. Tričko. T-shirt. Tričko. Pair. Dvojica. Pár. Spárovať. Dvojica. Pár. Spárovať. Glasses. Okuliare. Poháre. Sklamy. Okuliare. Poháre. Sklamy. Watch. Sledovať. Sledujte. Pozerať. Sledovať. Sledujte. Pozerať. Keys. Kľúče. Klávesy. Tlačidlá. Kľúče. Klávesy. Tlačidlá. Umbrella. Dáždník. Zastrešujúcej. Slnečník. Dáždník. Zastrešujúcej. Slnečník. Watch. Sledovať. Sledujte. Pozerať. Sledovať. Sledujte. Pozerať. To wear. Nosiť. Nosiť. To get dressed. Obliecť. Obliecť. To get undressed. Vyzliecť sa. Vyzliecť sa. Fashion. Módne. Móda. Módy. Módne. Móda. Módy. Pants. Nohavice. Tepláky. Nohavice. Tepláky. Belt. Opasok. Pas. Opasok. Pas. Gloves. Rukavice. Rukavice. Scarf. Šátku. Šátku. Shorts. Šortky. Kraťasy. Trenírky. Šortky. Kraťasy. Trenírky. Socks. Ponožky. Štúpne. Štucne. Ponožky. Štúpne. Štucne. Swimming suit. Plavky. Plavky. Tie.
Kravatu. Kravatu. Trainers. Školiteľov. Tréneri. Školiteľov. Tréneri. Necktie. Kravata. Kravata. Earrings. Náušnice. Náušnice. Wedding ring. Snubný prsteň. Snubný prsteň. Ring. Prsteň. Krúžok. Krúžku. Prsteň. Krúžok. Krúžku. Sunglasses. Slnečné okuliare. Okuliarov. Slnečné okuliare. Okuliarov. Jewelry. Šperky. Bižutéria. Klenoty. Šperky. Bižutéria. Klenoty. Briefcase. Aktovky. Kufrík. Aktovky. Kufrík. Handbag. Kabelka. Kabelka. Hairbrush. Kefa na vlasy. Kefa na vlasy. Brush. Kefa. Štětcom. Štětec. Kefa. Štětcom. Štětec. Purse. Kabelku. Kabelku. Wallet. Peňaženka. Peňaženka. Button. Tlačidlo. Tlačidlo. Pocket. Vrecko. Vrecko. Clothing. Oblečenie. Odevy. Odevné. Oblečenie. Odevy. Odevné. Uniform. Uniforma. Jednotné. Uniforma. Jednotné. Pattern. Vzor. Vzor. To take off. Vzlietnuť. Vzlietnuť. To tie. Viazať. Viazať. Cap. Sp. Čiapka. Viečko. Sp. Čiapka. Viečko. Blouse. Blúzka. Blúzka. Bra. Podprsenka.
Dobré. Podprsenka. Dobré. Sun hat. Slněčný klobouk. Slněčný klobouk. Pajamas. Pyžamo. Pyžamo. Raincoat. Pláštěnka. Plášť do dažďa. Prší plášť. Pláštěnka. Plášť do dažďa. Prší plášť. Sandals. Sandále. Sandále. Suit. Vyhovovali. Oblek. Lís. Vyhovovali. Oblek. Lís. Swimsuit. Plavky. Plavky. Tights. Pančuchové nohavice. Pančuchy. Pančuchové nohavice. Pančuchy. Underpants. Spodky. Spodky. Underwear. Spodná bielizeň. Spodná bielizeň. Sweatshirt. Mikina. Tričko. Mikina. Tričko. Panties. Nohavičky. Nohavičky. Necklace. Náhrdelník. Náhrdelník. Handkerchief. Vreckovku. Vreckovku. Fashionable. Módne. Módne. Trendy. Módne. Moderný. Módne. Moderný. Denim. Jeansy. Jeansové. Jeansy. Jeansové. Fur. Kožušiny. Kožušiny. Collection. Kolekcia. Zbírka. Zber. Kolekcia. Zbírka. Zber. Modeling. Modelovanie. Modelovanie. Shopping mall. Nákupné centrum. Nákupné centrum. To undress. Vyzliecť sa. Vyzliecť sa. Bikini. Bikini. Plavky. Bikini. Plavky. Cardigan. Sveter. Kardigán.
Vestu. Sveter. Kardigán. Vestu. Bathrobe. Župan. Župan. Knickers. Knickers. Nohavičky. Knickers. Nohavičky. Miniskirt. Minisukňa. Minisukňa. Slippers. Papuče. Šlapky. Pantofle. Papuče. Šlapky. Pantofle. Tracksuit. Tepláková súprava. Tepláky. Tepláková súprava. Tepláky. Vest. Vesta. Vesta. Jersey. Dres. Trikot. Dres. Trikot. Sandal. Sandále. Sandále. Leggings. Legíny. Gamaše. Legíny. Gamaše. Waistcoat. Vesta. Vesta. Piercing. Piercingu. Prenikavé. Piercingu. Prenikavé. Chain. Reťaz. Reťaz. Badge. Odznak. Odznak. Helmet. Prilba. Helmu. Prilba. Helmu. Masquerade. Maškaráda. Maškarné. Doplnok webového. Maškaráda. Maškarné. Doplnok webového. Precious stone. Vzácný kameň. Drahokam. Drahý kameň. Vzácný kameň. Drahokam. Drahý kameň. Comb. Hrebeň. Prečeště. Rozčesávajú. Hrebeň. Prečeště. Rozčesávajú. Lipstick. Rúž. Rúž. Sleeve. Rukáv. Puzdro. Hadicových. Rukáv. Puzdro. Hadicových. Fabric. Tkanina. Tkanina. Lining. Podšívka. Obloženie. Výstelky. Podšívka. Obloženie. Výstelky.
Zipper. Zips. Zips. Outfit. Výbaví. Oblečenie. Výstroj. Výbaví. Oblečenie. Výstroj. Casual. Ležérne. Príležitosne. Neformálne. Ležérne. Príležitosne. Neformálne. Glamorous. Očarujúce. Okúzľujúca. Pôvabná. Očarujúce. Okúzľujúca. Pôvabná. Matching. Vyhovujúce. Zodpovedajúce. Vyhovujúce. Zodpovedajúce. Striped. Pruhované. Prekladané. Prúškovaný. Pruhované. Prekladané. Prúškovaný. Stylish. Štýlové. Štýlové. Undressed. Vyzlečený. Vyzliekla. Vyzlečený. Vyzliekla. Woolly. Woolly. Vlněný. Woolly. Vlněný. To untie. Odviazať sa. Rozviazať. Odviazať sa. Rozviazať. To change into something else. Zmeniť sa na niečo iné. Zmeniť sa na niečo iné. To button up. Zapnúť. Pridanie tlačidla nahor. Zapnúť gombík. Zapnúť. Pridanie tlačidla nahor. Zapnúť gombík. To dress up. Obliekať sa. Obliekať sa. High heels. Vysoké podpätky. Vysoké podpätky. Overalls. Kombinézy. Kombinézy. Overcoat. Kabát. Kabát. Pullover. Pullover. Sweater. Pullover. Sweater. Nighty. Nočná košeľa. Nočná košeľa. Cloak. Plášť. Plášť. Šál. Šál. Šatka. Šatkou. Šál. Šatka. Šatkou. Shoelace. Šnúrka do topánok. Šnúrka do topánok. Sock.
Stockings. Pančuchy. Podkolienky. Pančuchy. Podkolienky. Briefs. Nohavičky. Slipy. Nohavičky. Slipy. Kilt. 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 Bracelet. Náramok. Náramok. Wig. Parochňa. Paruku. Parochňa. Paruku. Ribbon. Páse s nástrojmi. Stuha. Stuhou. Páse s nástrojmi. Stuha. Stuhou. Keyring. Krůžok na klíče. Klíčenka. Krůžok na klíče. Klíčenka. Worn out. Opotřebované. Opotřebované. Sporty. Športové. Športové. Bare. Len. Holé. Holí. Len. Holé. Holí. Bead. Korálek. Korálka. Korálek. Korálka. Buckle. Pracky. Spony. Pripútať. Pracky. Spony. Pripútať. Pearl. Perl. Perla. Perl. Perla. Self-checkout. Samoobslužná pokladňa. Samoobslužná pokladňa. Sell by date. Dátum predaja. Dátum spotreby. Dátum predaja. Dátum spotreby. Low cut. Nízký strih. Nízký rez. Nízký strih. Nízký rez. Open necked. S otvoreným hrdlom. S otvoreným výstrihom. S otvoreným hrdlom. S otvoreným výstrihom. Skin tight. Obtiahnuté. Priliehavé k pokožke. Obtiahnuté. Priliehavé k pokožke. Sleeveless. Bez rukávou. Bez rukávou. Garment. Oděv. Oděv. Footwear. Obuv. Obuv. Waistline. Pas. Pas.
To put on. Nasadit. Obléct si. Dát na. Nasadit. Obléct si. Dát na. Menswear. Pánské oblečenie. Pánska. Pánské oblečenie. Pánska. Sportswear. Športové oblečenie. Športové oblečenie. Women's wear. Dámské oblečenie. Dámské oblečenie. Apron. Zástera. Nárazník. Zástera. Nárazník. Blazer. Sako. Sako. Jumper. Skokan. Prepojka. Skokan. Prepojka. Cape. Kapské. Misu. Kapské. Misu. Thong. Tanga. Remeň. Remienok. Tanga. Remeň. Remienok. Hoodie. Mikina. S kapucňou. Mikina. S kapucňou. Balaklava. Balaklava. Kukla. Balaklava. Kukla. Fedora. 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 Lingerie. Spodná bielizeň. Bielizni. Prádlo. Spodná bielizeň. Bielizni. Prádlo. Mitten. Stret. Rukavica. Rukavička. Stret. Rukavica. Rukavička. Nightgown. Nočná košeľa. Nočná košeľa. Tank top. Tielko. Tielko. Turtleneck. Rolák. Rolák. Accessory. Príslušenstvo. Príslušenstvo. Cufflinks. Manžetové gombíky. Manžetové gombíky. Hairband. Čelenka. Gumička do vlasov. Náramok na vlasy. Čelenka. Gumička do vlasov. Náramok na vlasy. Wristband. Náramok. Náramok na ruku. Náramok. Náramok na ruku. Bobby pin.
Kolik Bobby? Špendlíková spona. Kolik Bobby? Špendlíková spona. Hairband. Čelenka. Gumička do vlasov. Čelenka do vlasov. Čelenka. Gumička do vlasov. Čelenka do vlasov. Hairnet. Sieťka na vlasy. Sieťka na vlasy. Hairpin. Vlásenka. Príčesky. Vlasová spona. Vlásenka. Príčesky. Vlasová spona. Amulet. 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 Anklet. Nánožník. Šperku. Náramok. Nánožník. Šperku. Náramok. Brooch. Brošňa. Broš. Brošňa. Broš. Locket. Medailón. Medailón. Medallion. Medailón. Medailón. Pendant. Prívesok. Počas. Závesné. Prívesok. Počas. Závesné. Tiara. Tiara. Diadém. Tiara. Diadém. Trinket. Cetku. Drobnosť. Cetku. Drobnosť. Lighter. Ľahšie. Ľahší. Zapaľovač. Ľahšie. Ľahší. Zapaľovač. Walking stick. Vychádzková palica. Chodiaca palička. Vychádzková palica. Chodiaca palička. Stripe. Prúžok. Prúh. Prúžok. Prúh. Hood. Kapota. Kapucňa. Kapota. Kapucňa. Dressing room. Šatni. Šatni. Impulse buying. Impulzívny nákup. Impulzný nákup. Impulzívny nákup. Impulzný nákup. Mannequin. Manekín. Figurína. Manekín. Figurína. Fitted. Vybavené. Montovať. Vybavené. Montovať. Tailored. Na mieru. Prispôsobené. Šité. Na mieru.
Přizpůsobené. Šité. Strap. Popruh. Remienok. Opasok. Popruh. Remienok. Opasok. To layer up. Vrstvíť sa. Vrstvíť sa. To do up. Dorobiť. Urobiť to. Dorobiť. Urobiť to. To undo. Zrušiť. Vrátenie späť. Vrátiť späť. Zrušiť. Vrátenie späť. Vrátiť späť. Attire. Oblečenie. Odev. Oblečenie. Odev. Textile. Textil. Textil. Vogue. Móda. Móde. Móda. Móde.